aj mimo toho. Ďakujeme, ďakujeme pekne. Príjemný dobrý večer, milí priatelia. Pápež František, tak to začíname seriózne, vyhlásil, že už 35 rokov nepozerá televíziu. Dôvodom je vulgárny a pikantný obsah, ktorý podľa jeho úsudku kňaz nemá čo pozerať. Všetko spustil incident, pri ktorom náhodne narazil na show pre dospelých a vtedy sa zaprisahal, že aj vy ste pozerali, že? Že už nikdy nebude pozerať televíziu. Nesledoval ani korunováciu Karola III. Výnimku urobil len v roku 1989 pri páde Berlínskeho múru. Inak podľa nášho zdroja, hej, z Vatikánu si občas tajne pustí sedmičku, tak to je jasné. Čo ma trošku prekvapuje, že najviac sa mu páči Olga, no ale čo už, to sú tie vekové a tak ďalej. Takže ja ti gratulujem, zároveň ťa vítam v dnešnej sedmičke. Pani Olga Feldeková a pani Milan Kňažko. Samotrnka. A Tomáš Hudák. Hovorila si, že sa mu páčim, no darmo, Svätý Otec má dobrý vkus. Áno. A ja si zas na jeho počesť otvorím, keď už je reč o tej sedmičke, jednu sedmičku, ja už neviem, či z červeného alebo bieleho, no ale aj u nás by si na tieto veci mali dávať pozor, lebo sú slova napríklad na P, ktoré sú veľmi neslušné a v televízii by sa vôbec nemali používať. Napríklad piatok, pivo, pokec, pukanec alebo internet. To sa zľakla, tak som čakala na niečo iné. Ale bola už blízko. Bola blízko. Bolo nebezpečne blízko. Ja som počul, že papež nás posera. Ako ty sa trafíš, keď nechceš. Že nás pozerá rád kvôli tomu, že to podporuje to zbožnosť. Lebo keď tým svojim kolegom, tým kardinálom povie, že idem pozerať sedmičku, tak oni, že Ježišmaria, hento. Ja neviem, jak ste to mali vy, ale my keď sme boli malé deti, tak pre nás to bol najväčší trest dostať zaracha, že týždeň nebudete pozerať televíziu, to bolo, že sa to týždeň bez telky a my sme to niekedy, keď si zmeškal, že dva diely Baywatchu alebo Knight Ridera, to bolo hrozné. Čiže ja tak rozmýšľam, že čo musel vyviesť malý František, že dostal 35 rokov bez televízie. To je, že si tak predstavujem, že Možno ho mama načapala, jak sa obliekal do ženských šiat a mu povedala, že kým budeš mať na sebe sukne, bez televízie. No a čo má robiť teraz, keď to je firemný outfit, no, hej? Neverte všetkému, čo je napísané. Sme telefonovali spolu. Ano, a tú show, mimochodom, pred tými 35 rokmi sme pozerali spolu. A musím povedať, že ste boli skvelé, teda aj Olinka bola, aj ty si bola skvelá a zhodli sme sa v tom, že obe sa mu páčite aj naďalej, aj oblečené. No. Ale Eňa menej. Musel to vyzradiť, toto Bože. Ty menej, lebo ty si luteránka. Ty sa menej vyzliekajú, či čo? Počujte, ale to je ináč hrozne dobré, že on narazil na program pre dospelých. Lebo keby narazil na program pre deti, keby videl Raťa Fáka plachtu, tak dnes není papež, lebo má fóbiu zo sután. No, čiže ja predpokladám, že teda aj dnes možno pozerá, hej, František, sedmičku, tak ja by som ho chcela teda tak poprosiť, nech vyšle nejaký signál, aj dymový mne, to je, no, alebo neviem, nejaké zjavenie, alebo čo, lebo Svätý Otec, sused ma poprosil, aby som sa opýtala, že na ktorom kanáli ste to pozerali? že by si rád...